Rýchlosť, adrenálny šport a zábava. Východoslovenská asická Superliga. Svezovské Ačko máme krásne na trati po rýchlej príprave, sledujeme ich prvý útok z Komarove. Počítka okolo 8 sekúnd, ale obrovské problémy s rozdeľovačom, ktorý nám vytrhlo z rúk, bude znamenať, že tento útok asi nedokončíme. Je to všetko vykrátené a nemôžeme ťahať Andice na nástrekovú čiaru. Veľmi rýchla pohotová reakcia na to, keď sme to zastavili, bolo to vidno. Poďme štartovať, Sezová. Ja to poviem tak diplomaticky, už nie sme ďaleko. Matúš, ja som si všimol tieto mladé pušky, o ktorých si rozprával, chalanov.